Orechové slimáky. Urobila som ich z kysnutého cesta. To som si po vykysnutí rozdelila. Každý jeden kúsok som vygúľala do takéhoto bochníčka a nechala ešte podkysnúť. Po vykysnutí som bochničky rozvákala na ovály, asi takéto. A do každého z nich som naniesla orechovú plnku. To som nešetrila. Potom som ich zgúľala. Dlaňami som vyšúľala pásiky dlhé asi 20 cm. Treba to robiť opatrne, aby sa nepretrhli a nakoniec som ich takto zvinula do tvaru slimáka. Na plechu som slimáky nechala ešte chvíľku podkysnúť a keď podkysli, potrela som ich rozšľahaným vajíčkom. Po upečení rozvoňavala celá kuchyňa a slimáčiky boli nádherne mäkké, plné plnky, tak som si ich ešte posypala cukrom, aby som sa do nich mohla zahryznúť. Sú naozaj výborné, odporúčam. Vyskúšajte môj recept, nájdete ho na mojej stránke sistersbakery.sk alebo mi napíšte do komentu a ja vám pošlem odkaz priamo na recept. Budem sa tešiť, keď mi dáte follow.